Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska to bude zase stretnutie prírody a histórie, takže zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. Našu cestu začíname v časti, ktorá sa nazýva Cerina. Dnes sme sa vybrali spoznať jedno veľmi pekné miesto, niekdajšie sídlo rodu Koháriovcov. Ideme si pozrieť hrad Čabrať. Cestou na hrad sa mu môžete zastaviť pri pamätníku venovanému partizánom alebo pri tomto krásnom oddychovom mieste. Za svátky prechádzame na lesnú cestu, tu sa nám už ide oveľa lepšie. Široká lesná cestička sa zmenila na užší chodník. Aj príroda sa už mení a za nami je krásny, majestátny Čabradský hrad. Nakoľko je jeseň, v pozadí počuť hučanie jeleňov. Je to naozaj divoká príroda tu, okolo Čabradského hradu. Krásna jesenná príroda. Z parkoviska na Cerine nám cesta po modrej značke po hrad trvala niečo viac cez hodinku. Ale sme tu na Čabradskom hrade. Hrad Čabrad je jeden z mojich najobľúbenejších hradov, ktorý veľmi rád navštevujem a vždy keď som tu, sa stretnem s niečím novým. Teraz je novinkou na tomto hrade tento infobod tu za mnou, ktorý som ešte nevidel, ale je to veľmi dobrá vec. Máte tu rôzne letáčiky, nejaké symbolické peniaze sa tam hážu do tej schránky. Možno v letnej sezóne tu sídli aj nejaký sprievodca, to neviem. Ale je to ďalšia novinka na hrade Čabrať, ktorej sa veľmi teším. Super. Hrad má veľmi filištronsky vymyslený vstup, nakoľko tu sa nachádzala hlavná brána, kde ste prešli, predtým bola priekopa, takže padací most, keď bol vytiahnutý hore, ten nepriateľ veľmi ťažko sa dostal do hradu. Ale keď ste sem vošli ako nepriateľ hradu cez tú bránu, tak na vás tu mierili už nejaké púšky, možno delá a mali ste ďalšiu prekážku, túto bránu. A ešte stále, keď ste prešli cez túto bránu, boli ste len na tom dolnom hrade. A dobiť horný hrad nebola maličkosť. Prvá písomná zmienka o Čabradskom hrade je z roku 1276. Pevnosť patrí do skupiny stredoslovenských hradov, ktorých účelom bola ochrana ciest vedúcich k banským mestám. Hrad bol v druhej polovici 16. storočia dôležitou protitureckou pevnosťou a Turci sa ho niekoľkokrát márne snažili dobiť. V roku 1622 získal hrad do dražby rod Koháriovcov. Posledné prestavby v 17. storočí premenili vnútorný hrad na pohodlné pánske sídlo. Keď sa v 18. storočí Koháriovci presťahovali do novopostaveného honosného kaštieľa vo Svetom Antone, význam hradu rýchlo upadal. Úpadok bol urýchlený tým, že ho aj sami majitelia v roku 1812 nechali podpáliť, aby tým zabránili obsadeniu hradu lúpežnými rytiermi. Ak na hradoch natrafíte na takéto kruhové okná, to znamená, že tam bola hradná kaplnka. Dnes je kapitánom hradu Happy! Na samom vrchu hradu sa nachádza oddychové miesto s takýmto luxusným výhľadom. Nachádzame sa pod hradom Čabrať, kde niekedy v minulosti bola menšia dedina alebo taký väčší majer, ktorý slúžil na obhospodárenie hradu. Je tu postavený aj kostol, ktorý dali postaviť ešte Koháriovci. A v dnešnej dobe sa tu nachádza hadie údolie, no nemusíte sa báť, sú tu vzácne druhy hadov a plazov, ale ani jeden z nich nie je jedovatý a je tu naozaj umenie nájsť nejakého hada, nakoľko ja som tu už bol viackrát, ani jedného som ešte nevidel, ale je tu prekrásna príroda. Je tu jeseň a Alpine Pro má novú jesennú kolekciu outdoorového oblečenia, takže ak vám niečo chýba do výbavy, šup šup do kamenných
predajni alebo na stránku alpinepro.sk a niečo pekné si tam môžete vybrať. Dneska to bolo znovu o stretnutí prírody a histórie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste video dopozerali do konca a stretneme sa na budúce. Ahojte.